Vinčujú vám na to nový rok, že by ste sa dožili krajších, spokojnejších, lepších, zdravších, veselejších rokov, od Boha požehnania a od dobrých ľudí lásky. Buď poslucháč potišenej, Isusko je narodenej. Hory stavaj i zaspívaj, Isuska i vo v jasľach nám privítaj. Kristus raždajca. Vinčiju, na pecu koláčičujú. A ja by vám začal ešte lepšie vinčovať, keby ste mi zdali zdech pokoštovali. Vinčiju na to nový rok. Že by vám Pán Bih pomíh toto sviata šťastlivo prežitý, novo sa dožitý s malými hriechami, s veľkou radosťou, s Božou pomocou. Daj vám Bože zdravie. Želám vám mnoho optimizmu, porozumenia, radosti z života. Pomáhajte tým, čo sú najslabšie. Deti i starí ľudia. Hristos raždajeca, slavíme Jeho. Šťastlivý nový rok. Vinčujú všetkým Rusínom na starodávnej obyčaji. Prišli bakové i pastele do Viflejema. Vozdali čest i slavu Isusu Christu narodenomu. A i my sa Jemu pokláňajme i Jemu zaspívajme. Sláva vo vršných Bohu i na zemi mír. Tak vám vinčujú zo štěrého srdca, že by ste boli zdraví a veselí, jak v nebi anhele. Kristus raždajecia. Vinčujú na toto Bože narodenia, že by ste sa príšťešťu pri zdraviu dožili druhého Božieho narodenia. Hojnejšie, spokojnejšie ročko, že by boli, jak toto, čo ste ich prežili, že by ste mali od ľudí lásku, od Pána Boha požehnania, to vám do srdca vinčujú i žečú. Kristus raždajecia. Vinčujú na šťastia, na zdravia, na toto Bože narodenia, že by vám dal Pán Boh toty švata prežitý a druhých sa dožitý. Hojnosti, spokojnosti, od Boha lásku a od ľudí priazku. Kristus raždajecia. Už sme vinčovali všetko, čo sme znali, o rieky nám dajte, zdravo ostávajte. Kristus raždajecia. Doroho sluchači Rádia Rusin FM. Čas plyne jak voda a už je to jeden rok, čo máte možnosť poslúchať naše perše rusínske internetové rádio Rusin FM. Rik s vami, Rik pro vás, Rik vďaka vám. Tak znelo heslo našich perších narodenín, ktoré boli 3. decembra roku 2014. V mene celého kolektívu Rádia Rusin FM bym chcel poďakovať hlavne vám, naši vierni sluchači, ktorí ste nás slúchali od prvého dňa a neprestali ste nám dôverovať, tešíte sa spolu s nami a tak dneska tvoríte veľkú rodinu našich sluchačí Rádia Rusin FM. Mimo vás, naši doroho sluchači, bym z boku direktora chcel poďakovať všetkým redaktorom a moderátorom Rádia Rusin FM, počnúť s programovým vedúčim Peťom Medvidom, technickým redaktorom Marekom Prieškom, hudobným redaktorom Renem Kasenčákom a takisto našim moderátorom i redaktorom Michalovi Pilipovi, Ľudky Sekerákovoj, Maťovi Jamroškovičovi, Maťovi Karašovi, Taničke Juraškovoj a Teodózii i Igorovi Latovcom. A na záver vám ešte raz všetkým
vyničujú krásne švátka a úspešný nový rok 2014. Zostaňte s nami s rádiom Rusin FM. Mamko moja ľúba,